Nad krajinou mraky letia, meky majú plázne. Postia sa, že ešte nie je všetko biele krásne. Lebo teta Perimbaba sladké sničky sníva, v tomto čase inokedy dávno hore býva. Vstávaj, milá Perimbaba, vianočný čas ide, akože to bez fyzika, akože to bude. Nepúti sa snesná pani, čo mám teraz robiť? Hej, Ševelák, počenku nám. Skúš Perimpapu šobučiť? Vošli na nič. Tekmo špáčku, ona si len sníva, si sa na ňu to koči díva. Perimbaba, vstávaj hore, svet na teba čaká, pod perinou po spáčičce, hore lúka mrávka. Nebudí sa snežná pani, čo mám teraz robiť? Hej, výchriča, počenku nám, skúš Perimbabu šobučiť. Zohnala som na tačky kvalitného ľadu, prázdnik mi ich doniesol aktického skladu. Zahvízdám ti, Perimbabka, fiu, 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 vstávaj hore, na tom mraky na teba čakajú. Nebudí sa, snežná pani, čo mám teraz robiť? Hej, snežko, poď semku na skús Peribabu robiť. Ajoj, len dvažie, to by ste nechceli. Tu mňa môj milý, po vašom veselí. Oľukujem, on mám voľu, ale nie to vnúť. Jedným rúčom Perimbabu po podnožce poštekli. Stávaj, Perimbaba. Zobuď sa. Búchaj, potom do nich. Veďam silný, Poliene zapúka. Doma to tak skoro budí, či to bol krásny sen. Zdalo sa mi, že som snehom vybielila celú zem. Staňte, vločky, hore, do práce sa dajme. Vianoce ako stúknú, v tomto roku máme. Všetci, nech sa to. Nech sa to umelí, nech sa to veselí. Chyťte sa za ruky. Snežík sa nemerí, zima je zimička, polia lúky vybieli, zapadne cestička, prikryj bielou perinou. Takže to, milí rodičia, to bol program našich detí. Dúfam, že sa vám páčil. Naozaj sú deti šikovné, videli ste to. Na to, aký sme mali podmienky, teraz detičky sú choré, tak sa nám, myslím si, že dosť peknej práci podarilo. Ďakujeme veľmi pekne za účasť. Blížia sa Vianoce, takže vám, vašim rodinám prajeme šťastné, veselé Vianoce a hlavne hodne zdravia, aby sme v novom roku sa potom zdraví tu nás išli a hovorím tak, ako na najbližšej besiedke určite ešte väčšej, prípadne aj v kultúrnom dome. Ďakujeme pekne za účasť.